Myslava, mestská časť Košíc, len pár minút od centra mesta, tiché prostredie, blízko lesa, ideálne pre rodiny a pre ľudí, ktorí hľadajú kľud. Kompletná občianska vybavenosť, veľmi dobrý prístup do mesta, či autom alebo mestskou hromadnou dopravou. Máme pre vás v ponuke pozemok o rozlohe 1900 m2, na ktorom sa nachádza starší dom, ktorý si môžete rekonštruovať alebo rovno postaviť nový podľa vlastných predstav. Elektrina, vodovod, kanalizácia a plyn sú tu samozrejmosťou. Tento rozsiahly pozemok končí priamo pod lesom. Pozemok má veľký potenciál na rôzne využitie. Ak vás zaujal pozemok, dom alebo prostredie, volajte, píšte a rád si s vami dojednám obhliadku.